Keď sa človek pohliadne za minulým rokom 2019, asi všetci, ktorí majú radi tvrdé športy, súťaže či zvuk motora, veľmi radi pritakajú, že v novomestskom okrese mali svojho vyžitia naozaj dostatok. Na začiatku našeho výberu reportáži z minulého roka sa pozrieme, ako sa súťažilo tým najtvrdším z nás. Družstvo mladých hasičov sú pripravené na jesenné kolo jesennej hry Plamen, počte 10. Mladí hasiči, nazdar! Mladí plameňáci sa stretajú už tradične tu na tomto ihrisku hasičov a budú plní disciplíny, ktoré sú troška iné ako tie, ktoré bývajú na tom jarnom kole. Čiže nebežia tu mašiny, nevrčia tu stroje, nestrieka sa s vodou, ale je to zase o nejaké také vydrží a spolu súdržnosti týchto mladých hasičov. A je to rozdelené na 1400 metrov 7 disciplín. Zhruba po 300-400 metrov budú si plniť jednotlivé súťažné disciplíny. Začnú tu na streľbu zo vzduchovky, ktorá je pre nich taká motivačná. Deti na tomto stanovišti dneska budú určovať vlastne tri druhy dopravných značiek, hej. Samozrejme musia teda povedať správny ich názov. V prípade teda nesprávneho uvedenia tej značky budú hodnotení mínusovým bodom. Zákaz motorových vozidiel? Môže byť, poďme. Zakrutá hlava? Áno. Prejazdov? Nie. Nie. Polož ďalší. Mladí záchranári boli skúšaní, ako vedia zachrániť život. Vyskúšajte. Kde je ten od vás? Nemajú len taký dotyčený. Prvá pomoc je zameraná na oživovanie, zlomenú dolnú končatinu, zlomenú hornú končatinu a zastavenie krvácania. Mladí plameniaci museli zvládnuť aj prechod takouto lávkou, ktorá bola súčasťou hier. Pred pár rokmi sme ešte mávali 5-6 kolektívov na týchto našich mládežníckych hrách. V dnešnej dobe už je to 10-11, už sme mali aj 12 a som veľmi rád, že dobrovoľné hasičské zbory sa začínajú venovať aj mládeži, vlastne tým svojim nástupcom. A takisto musím pochváliť obec Zemianske Podhradie, ktorí toto jesenné kolo pravidelne organizujú. Sme zaviazaní starostovi obce, pánovi Zamečníkovi, ktorý nám vždy vychádza v ústrety a vlastne nám pri tejto našej súťaži pomáha. Tak ako každý druhý rok sa organizujú postupy dobrovoľných hasičských zborov podľa pravidiel hasičského športu dobrovoľnej hasičskej ochrany Slovenskej republiky. Poprvýkrát sa v Pobedime stretávajú víťazi územných kôl, ktorí postúpili v svojich kategóriách. No a samozrejme z dnešnej súťaže nám vzídu zasa víťazi, ktorí postúpia na republikové kolo, ktoré sa bude konať do týždňa v Kysuckom Novom meste. Máme obsadené všetky kategórie, aj keď niektoré okresy nemajú dorasteneckú a dorastenky, takže nie je to naplno, ale 30 súťažných kolektívov tu dnes je zúčastnených a myslím, že podávajú celkom slušné výkony. Súťažiaci z dobrovoľných hasičských zborov museli absolvovať viacero disciplín. Že beží sa disciplína štafeta, 8 dráh, po 50 metrov a každý z nich plní na zemi vlastne určitý úkol. Posledná dráha vyhadzuje hadičku, musí zapnúť na rozdeľovač a bežať do cieľa. To je jedna disciplína. Potom je požiarny útok, tomu sa hovorí, že je to kráľovna hasičského športu. Disciplína, ktorá je považovaná pre hasičov ako kráľovnú. No a tam musí spraviť sacie, dopravné útočné vedenie a do toho terča nastriekať 10 litrov vody, kde mu zopne časomieru pri nastriekaní až 10 litrov vody. Podpory dobrovoľné hasičské zbory prišiel i predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. A pri tejto príležitosti tejto krajskej hasičskej súťaže dobrovoľných hasičov som prišiel odovzdať domácim hasičom také tablety, ktoré teda zasponzoroval Trenčiansky samosprávny kraj. Tieto tablety obsahujú rôzne údaje, databázy a sú vlastne dôležité práve pri zvolávaní týchto hasičov, keď je nejaká akcia, na ktorú musia mať výjazd. DHZ Pobedím, naozaj títo hasiči sú na veľmi kvalitnej úrovni. K hasičom neodmysliteľne patrí voda a tú doprialo i počasie, ktoré na hodinu pozastavilo súťaž pre daždivé krúpobytie.
Desiatý ročník jedného z najväčších pretekov na Slovensku trval 2 dni, kde bolo pre strelcov prechystaných 14 súťažných situácií. Preteky sú naozaj medzinárodné, pretože je v nich zúčastnených až 16 krajín sveta. Já beru slovenský závody jako naše závody, tím, že to je prostě, ty státy jsou vedle sebe, jezdíme hodně Hodonice, jezdíme hodně sem, tak to ani neberu, že jsme zahraničí. Jo, ale máme to tady moc rádi a ty podmínky jsou tady vynikající a kluci dělají každý rok jako hromadu práce, vylepšují to tady, prostě vždycky tady přibude něco nového, je to tady úžasný. Je to naozaj hlavně zmena. Víte, každé podujatie na světě má svoje určité zvláštnosti. To, ako usporiadávajú stanoviská, aké prekážky vám pripravia. Je to proste fajn to zažiť niekde inde. Rozloha je skvelá. Boli sme tu už pár dní, ktoré sme strávili strieľaním. Väčšinou z pušky, ale taktiež 9mm zbraňou. Ale hlavne to prostredie je dobré. Podmienky sú dobré, z každého roku sa to zlepšuje. Čoraz viac a viac, viac zariadení je tých všelijakých od terčov, zariadení, čo sa týka aj kývacích terčov, kývačky, up and down terče, takže podmienky sú veľmi dobré. Z každého roku sa to zlepšuje a tento rok je, tuším, sa mi zdá, že prvýkrát, že sme prekonali hranicu 400 strelcov. Na jednej disciplíne sa vystrieľa približne 250 rán, počas dňa súťaží až 200 strelcov, na ktorých dohliada 50 rozhodcov. Pre milovníkov motorov a vône benzínu bol rok 2019 naozaj priaznivý. Zraz škodoviek, Fordov, štvorkoliek či traktorov, to všetko a ešte viac sme mali možnosť vidieť v našom okrese. Kto sa zapojil, neľutoval. Festival Tanec slnka v Starej Turej na Dubníku sa uskutočnil už po 16. raz a aj tento rok navštívilo festival vyše 6000 ľudí. Pre návštevníkov boli pripravené 3 stage, tak ako každý rok, vyše 33 hudobných kapiel, máme country, rock a hlavný stage. No a čo sa týka láka, diel alebo headlinermi, naozaj už sme tu mali Kaliho, Iné kafe, Horkyže slíže, Zona a dnes to bude Vašo Patejdl so svojou kapelou. Myslím si, že k tým sprievodným atrakciám patria aj tie spanilé jazdy. Dnes to bola kaskaderská show v Starej Turej na námestí, na Mierovej ulici. Okrem toho máme teraz prebiehajúce nafukovacie atrakcie, kde konečne vo tom vodnom futbale Slovensko porazilo Česko, čo sa podarilo po niekoľkýkrát. A teda, alebo respektíve podarilo po prvýkrát, lebo po niekoľko rokov sme hrali a vždy sme to prehrali. Prišli sme z Modry. Pravidelne tretí rok, atmosféra, plno motoriek, dobrí ľudia, príjemná partia, fantastické prostredie. Prišli sme z veľkého Meziříčí, chodíme tady na kabáty. No, tak přijeli sme senka z Olmezu na motorkách, jezdíme sem docela často, tak 8 sezón už. Ale to je takový trošku horší, chybí nějaké aktivity večerní, ale jiné se nám tady líbí. Pořád to, motorky pro nás, život. My jsme přišli z Brna a v Brně situace je úplně jináčí než tady u vás na Slovensku. Já si myslím, že vy tady máte úplně jiný klíma, mikroklíma a v situaci, která tady je, tak je to super. Pred tromi rokmi dvaja chlapi z Kopanic, Milan Vojtek a Roman Sapáček, zorganizovali prvú traktoriádu a aj tento rok pokračujú v budovaní podkozinskej alebo kopaničiarskej tradície. Býva tu okolo 50-60 strojov, teraz nerátal som ich, je to tu niečo zhruba asi to isté, takže akcia si myslím, že úspešne pokračuje. Dúfam, že budeme aj na budúci rok pokračovať, keď záujem bude, tak uvidíme. Pane, to napadlo, že vraj vás dvoch, ako vás to napadlo? No, tak ja chodím po tých traktorových súťažách nejakých a tak sme to spravili aj tu, no. Takže. A čo to všetko obnášalo to zorganizovať? Strašne moc, to si niekto nevie predstaviť, to je spústa sponzorov, spústa vecí do tom boli, organizačné veci, aby to bolo aj zábava pre deti, predajcov, akože to je niečo občerstvenie, takže to je strašne moc toho. Kto všetko sa traktoriády zúčastňuje a koľko traktoristov si zmeralo cestu na Kopanice? Presný počet neviem, ale keď si to narátate, je určite desiatky a čaká ich súťaž v rôznych kategóriách a hlavne teda zábava. Väčšina z nich, 80% je tuto z Kopanic a z Dubiny. Chodevajú sem z Mijavy, chodevajú sem dokonca aj z Mnichovej Lehoty, čiže aj zo širšieho okolia.
Prevodovka je z PF62, sú tu dve, myslím, že. Ostatné všetko dorábané, motor je rakúskej výroby. A všetko ručná robota. A to si si robil úplne sám? A aký čas to zabral? Asi 4 roky som to robil. Niečo je nakupované, ale väčšinou všetko je, jak sa povie, na kolene robené, domáca výroba. Za 800 eur sme ho kúpili síce, ale hodili sme don 3,5 tisíca. To znamená, že sa celé komplet rozebralo a celé sa to repasovalo. To znamená striekanie, motor, prevodovka, predná náprava, no proste všetko, aby ten traktor bol funkčný. Auto už mám v podstate od malička, ešte otec mal akože, prerábali sme spolu všetko postupne, každú jednu vec, skrutku som akože naleštil a tak ďalej a si to stále udržiavam a verím tomu, že pre ďalšie generácie to auto bude slúžiť a že budú ľudia radi, že také auto ešte vidia na cestách. Predstavte si, že by ste na takejto krásavici zobrali svoju frajerku na dovolenku, no nebolo by to krásne? Čaute, zdravíme. Chalani, počúvajte, vy máte krásnu Škodovku, všetko máte historické, čo ten tablet? Hodí sa to tam? A ja viem, co my będziemy robić, pojeździmy sobie i przyjedziemy z powrotem. Pred malým okamihom sme otvorili sjednice Škoda Zraz. Zraz vozidiel, Škoda do roku výroby 89, vlastne bereme to po model Favorit Forman. Je tu zhruba 190 vozidiel, uvidíme, aká bude konečná registrácia, je to vlastne historicky ako najväčší rekord teraz momentálne. Účastníci môžu byť pripravení na rôzne súťaže, je to 7 kategórií a to máme AOS, čiže automobilová orientačná súťaž, to je po okolí, podľa mapy, tam sa jazdí na presnosť, na úlohy. Potom máme najkrajšie auto zrazu, osobnosť zrazu, dámskú súťaž, detskú súťaž, máme zručnosti, čiže akí sú zruční aj fyzicky, aj ako sa povie mentálne. Včera sme mali nočnú súťaž, tá trvala veľmi dlho, ale bola veľmi zaujímavá. Čo to máte za krásny kúsok auta, odkedy ho máte a čo to tak stálo toto udržiavať? No tak nebylo to drahý, protože ho mám asi 22 let už teď, takže to ešte sa dalo v tej dobe koupiť celkem levne, ale strčilo sa do toho asi 200 tisíc. Bylo to dělaný dřív, tak to ještě šlo prostě jako kdyby, že? No, koupil jsem ho v roce 93 a jinak auto je z roku 56. Myslím, že nejednému starému rodičovi vyhrknú slzy pri tomto aute, protože připomíná naozaj dovolenku v starých časoch. Tohtročný zraz bol opäť o niečo lepší než predošlý a medzi sériovými vozmi sa dali nájsť aj takéto špeciality. Je to 79. ročník, druhá generácia Fordu Mustangu. Byl vyrábený v Americe, ale pro švýcarský trh. Motor to má 302, klasický 8 válec 5 liter. Krásny zvuk, krásne renovovaný, zachovali 50 000 km na tých výkon nejakých 104 kW, čož není nejvíc, ale na tú druhou generáciu je to akorát, takže... Bolo úplne jedno, aký ročník Fordu vlastník mal, všetci Fordiaci si merali sily v jazde slalomom. Slalom je rozdelený na tri kategórie, do 1.8, nad 1.8 a diesle. Potom je tu na súťaž o Najford zrazu. Tento ročník sme rozdelili na dve kategórie, Najford zrazu, a to na staré Fordy do roku 1990 a nové Fordy od roku 1991 zase. Piatý ročník zrazu automobilov Ford zahrnuje kúsky zo 70. rokov až po tie najnovšie tuningové kúsky. Každý dobrý zraz automobilov by mal mať vo svojom návštevnom portfóliu nejaký ten veterán a nemôže chýbať ani vytunený kúsok. To je Ford Focus RS v podstate vlastnej prestavby. Je to, snažím sa s toho urobiť repliku ostrého VRCčka, na ktorom jazdil nebohý Colin McRae, veľký fanúšik rally, tak som si splnil sen. Koľko stojí takýto sen? Neviem, ani nechcem vedieť. To je, keď sa niekoho pýtate, koľko prehral na automatoch.
To, na takéto otázky nechcem to počítať, lebo buď by som spáchal samovraždu, alebo to okamžite predal, takže... Viac ako 100 Fordov si urobilo výlet a prišli sa pochváliť svojimi krásavcami. Najvzdialenejší bol až spoza Košíc, ktorý si kvôli zrazu prešiel vyše 400 km. Zraz štvorkolík v Beckove bol síce na blate, ale o to väčšia bola zábava. Do druhého ročníka zrazu štvorkolík sa prihlásilo 70 pretekárov a na nich čakalo viacero disciplín. Je to slalom, je to na čas, potom máme trial, to je druhá disciplína. Tretia disciplína je pretek, 1,75 km dookola, pôjde sa na 5 kôl. Budeme tu mať šprint zhruba na 300 metrov, otoč, vrácanie naspäť. Ďalej tu máme disciplínu zručnosť. S tou zručnosťou sa bude jazdiť s vozíkom, pôjde sa slalom, zacúvanie do garáže, stop. A potom budeme mať takú atrakciu, priťahovanie lanom. Dve štvorkolky sa zapnú za gulu a bude priťahovanie lanom. Pozor, štart! Účastníci pricestovali skoro z celého Slovenska a program bol prichystaný ako pre dospelých, tak pre deti. Štvorkolka je Polaris Sportsman 1000 XP, okruh je taký technickejší, taký lightkový. A čo sa týka akcií, pokiaľ čas dovolí, tak som na každej. No a už potom, keď sa nedá, tak sa nedá. Všade sa byť nemôže, hej. Čiže sme začali, nedávno sme kúpili ešte jednu štyrkolku, takže toto je náš taký druhý zraz. Tady prvýkrát sme. No a tak nejaké starosti to sú. Hlavne, keď jezdíme a nešetríme to, jak ne. A z Malacek pochádzame, z Záhora. Pre deti tu máme trať a jazdu zručnosti. Deti sa môžu takisto potratiť zázdiť, ktoré zvládzu. Trať budú mať skrátenú, aby sme na ní ako usporiadateľa videli, že aby sa na čo niečo nestalo. Ako každé súťaženie, i toto malo svoje špecifiká. Účastníci sa museli zaregistrovať, dodržiavať pravidlá zrazu a jazdiť výhradne s prilbou. V roku 2019, ako ste mali možnosť zaspomínať, sa toho udialo ešte o mnoho viac, ale o tom niekedy na budúce.